Boss? Myslím, že jsem ji našel. Ano. Má namířené k baru. Dobré. Zadržet. Na mě se můžete spolehnout. Co tu chcete? Len malého panáčika. Nepovoluje se. Nech se páči. Ale... Mám vás odprevadit? Já to potřebujem. Žádné ale. Boss a já jsme neúprosní. Pani Magdaléna, o, aká premena. Rokovanie o rozpočte vás donútilo zmeniť garderobu? To je vec názoru. Presne. Misionárky by nemali chodiť oblečené ako zblúdile ovečky. Jako kurtizány myslíte? Presne tak. Však by inak nechytili žiadného kunčafta. Ale zase, tie ich šatičky tu tiež není nič moc. Toľkokrát som s nimi stála vonku, na mraze, na vetre, na daždi. Čože? Vy ste s nimi pracovali? No a ne. Veď vy ste úžasná, veľká žena. No ja by som vám mohla vyprávať. Všetko v poriadku. Pán manažer, práve tu teraz skladám poklonu tejto cnostnej žene, ktorá pomáhala nielen v Afrike, ale aj u nás doma. Áno, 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 hotová svetica. Madam, na izbe vás čaká pošta... Z Burundi. Viktor vás odprevadí. Tak ja sa teším na večer. Aj vy? Úžasná žena. Šefinko. Mám. A ty duplované prémie poprosím dvakrát. Aj pre kamaráda.